Dobrý deň. Produkt Koster 21 je dvojzložkový vodeodolný náter bez rozpúšťadiel, ktorý sa nanáša v tekutej forme. Je elastický, odolný voči UV žiareniu a premosťuje trhliny. Koster 21 je možné aplikovať na rôzne druhy povrchov vrátane betónu, poterov, kovov a asfaltových bitumenových pásov. Okrem produktu Koster 21 budete potrebovať penetračný náter Polysil TG500, Koster Repair Mortar na vytvorenie vnútorných rohov tzv. Fabionov a Koster Glass Fiber Mesh. Nástroje potrebné na aplikáciu produktu Koster 21 sú elektrické nízkootačkové miešadlo, valec, štetec, prípadne ručné hladítko. Aplikáciu je možné zrealizovať náterom, valcovaním, striekaním alebo stierkovaním. Pri aplikácii produktu použite osobné ochranné pracovné prostriedky a dodržujte bezpečnosť pri práci. Na všetky nasiakavé minerálne povrchy použijeme penetračný náter Koster Polysil TG500, ktorý aplikujeme pomocou ručného rozprašovača alebo štetca. Polysil TG500 je kombináciou kremičitanu a polyméru, ktorý spevňuje a stabilizuje povrch. Odporúčame ho aplikovať pred použitím produktu Koster 21. Polysil TG500 môžeme aplikovať na horizontálne aj na vertikálne plochy. S nástrekom Polysilu TG500 začnite v najvyššom bode, až kým je plocha mokrá. Pokračujte smerom nadol, kým nebude celá plocha napenetrovaná. Všetky vnútorné rohy musia byť zaoblené, to znamená vytvorenie tzv. Fabionov s použitím produktu Koster Repair Mortar. Koster 21 je dvojzložkový produkt. Vo vedre sú oddelené vrecká s tekutinou a práškom. Roztrihnite obe vrecká s tekutinou a vytlačte ich do prázdneho vedra. V tejto fáze môžete do kvapaliny pridať čistú vodu, aby ste upravili hustotu. Bežne je ideálny asi liter, v horúcom počasí môžete pridať až 2 litre. Práškovú zložku potom pomaly pridávame do kvapalnej zložky, pričom na miešanie používame nízkootačkové miešadlo. Keď je prášok vmiešaný, vypnite miešadlo a oškrabte materiál prilepený na stenách vedra. V okamihu, keď je prášok úplne spojený s tekutinou, môžete začať miešať, aby ste dosiahli homogénnu krémovú konzistenciu bez rudiek. Doba miešania je minimálne 3 minúty. Koster 21 je ideálny pre vodorovné a zvislé povrchy. Môže sa nanášať štetcom, valčekom alebo stierkou. Materiál aplikujte na hrúbku čerstvej vrstvy 1 až 1,5 mm. Potreba každého náteru je približne 1,25 až 1,5 kg na metr štvorcový. Finálna hrúbka dvoch vrstiev je približne 2 mm. Neprekračujte povolené hrúbky vrstiev o viac ako 100%. Hrúbku čerstvého náteru je možné otestovať hrúbkomerom. Medzi prvú a druhú vrstvu do čerstvej prvej vrstvy vložíme špeciálnu sklotextilnú sieťku Koster Glass Fiber Mesh. Vystužovaciu sieťku položte do čerstvej vrstvy a jemne zatlačte štetcom alebo hladidlom a zapracujte. Textúra by mala byť stále viditeľná. Spoje sieťky musia byť prekryté minimálne 10 cm. Druhá vrstva náteru slúži na celoplošné zakrytie sklotextilnej sieťky Glass Fiber Mesh. Druhý náter môže byť aplikovaný, keď je prvý náter suchý a tvrdý na dotyk, minimálne po 24 hodinách, hlavne ak sa jedná o pochôdznú plochu. Doba schnutia Koster 21 sa líši v závislosti od teploty a vlhkosti ovzdušia.
Druhú vrstvu nanášame tak ako prvú, avšak náter aplikujeme kolmo na prvý náter. Eliminujeme tým prípadné chyby prvého náteru. Opäť platí, že spotreba na jednu vrstvu je medzi 1,25 až 1,5 kg na meter štvorcový, čím získate ďalšiu hrúbku 1 až 1,5 mm. Hrúbku materiálu môžeme ešte raz otestovať hrúbkomerom. Čerstvý náter Koster 21 by nemal byť vystavený mrazu ani dažďu počas celej doby schnutia. Biela farba odráža slnečné žiarenie a znižuje teplotu povrchu. Efekt zníženia teploty je významný najmä ak Koster 21 používame na hydroizoláciu striech. Pri správnej aplikácii je spotreba materiálu 2,5 až 3 kg na meter štvorcový. Materiál vyschne na celkovú hrúbku 1,5 až 2 mm. Ďakujeme, že ste si pozreli naše video. Radi vám zodpovieme akékoľvek otázky.